Slovenskí učitelia nemajú radi umelú inteligenciu. Aspoň to naznačuje prieskum AI Compass od výskumnej agentúry SCIO Research. Tá sa vo svojom výskume zamerala na žiakov základných a stredných škôl, ich rodičov, učiteľov a vedenie škôl na Slovensku a v Česku. Medzi jednotlivými skupinami naprieč krajinami neboli nejaké výrazné rozdiely. Napríklad žiaci nemali podobné povedomie o AI a využívali ich viac menej rovnako. Čo však stojí za zmienku, sú rozdiely vo vnímaní a používaní AI zo strany slovenských a českých vyučujúcich. Českí učitelia ďaleko viac využívali AI na tvorbu vzdelávacieho obsahu, plánovanie výučby či administratívne úlohy. A veľké rozdiely sú aj pri povedomí o jednotlivých AI nástrojoch, ale to sa dá pripísať aj tomu, že českí učitelia mali ďaleko viac informácií o AI vďaka školeniam. Tento nedostatok povedomia o AI sa následne prejavuje aj v postojoch k podpore žiakov vo využívaní AI, možnosti využívať AI v rámci výučby alebo jej obmedzení na minimum, kde slovenskí učitelia prejavovali výrazne pesimistickejšie názory. Samozrejme, výskum má svoje limity, ako napríklad obmedzenú vzorku respondentov zo Slovenska, no poskytuje jeden z prvých komplexnejších pohľadov na využívanie AI zo strany vyučujúcich, žiakov a rodičov. A minimálne preto si zaslúži pozornosť.